Znamená, zoznamila som sa s jeho manželkou Andolou na slovensko-českom podplachu. Bola veľmi sympatická a on už vtedy veľmi vážne chorý, inak mal 54 rokov, myslím. On už vtedy veľmi vážne chorý, napriek tomu, že bol v hroznom stave, podpísal revers a doslova ho doniesli na tento slovensko-český potlach a opašoval, lebo chcel ešte vidieť kamarátov, zrejme tušiac, že je to posledný krát. Jeho osada bola z osady Starý Tobos, ktorá po strate kroniky sa rozpustila, založili túto novú osadu a vyznávali takú, ako by som povedal, ten indiánsky spôsob žitia v prírode a so svojou manželkou aj mali dokonca indiánsku svadbu. Takže teraz by som poprosila hudobníkov zahrať pesničku na rozlúčku a kamarátov teda, aby sme si to zaspievali všetci spolu. Mother.